chcieť niečo? Áno. Nie som späť. Jose, rozbal, prosím. Prvú časť teleportačného zariadenia. Jasne, že tam nebude. Kľudne trhaj, to je na jedno použitie. Kľudne, smelo, ako na Vianoce. Trhaj. Jose. O! Ukážem tým. Dámy a páni, dievčatá, vyzerá to tak, že prvá fáza teleportácie prebehla úspešne. Hurá! Teraz sa ideme pozrieť, či aj druhá fáza prebehla úspešne. Môžete prosím vy opatrne so spinkami, aby ste sa nepichli, nepoškriabali, neporezali. Áno, môžete. Keď tam to bude, tam ma porazí. Držte palce. Viem, že tam bude. Neukazujete posledník. Tam bude. Edgar. To je dlhá chvíľa napätia, áno. Edgar, nemusíte celé pokojne tak, ako to budete cítiť bezpečne siahnuť dovnútra. Ono to fungovalo! Jose! Žije! Prepáčte, Jose. Áno, hip, hurá! Hip, hurá! Kto zase kričal kúra? Jose! Daj na to!